Rozprava tu začala včera vystúpením predsedu fašistickej strany Mariana Kotlebu. Ten prirovnal NATO k Hitlerovi. Keď normálny človek prirovná NATO k Hitlerovi, je zrejmé, čo tým myslí. Chce uraziť NATO, keď ho prirovnáva k zločincovi Hitlerovi. Nie je však jasné, čo je myslené tým, keď niekto prirovná NATO k Hitlerovi a urobí to fašista. Pretože z úst Mariana Kotlebu a aj ďalších predstaviteľov jeho fašistickej strany som mnohokrát počul, že NATO je zločinecká organizácia. Nikdy som ich však nepočul povedať, že Hitler bol zločinec, že nacizmus je zločinný, že treba odsúdiť holokaust. Nič také nikdy nezaznelo, takže keď fašista prirovnáva NATO k Hitlerovi, tak obávam sa, že neuráža NATO, ale uráža Hitlera a budú sa s tým jeho fanúšikovia, z ktorých mnohí Hitlera obdivujú, nejako musieť vysporiadať. Tento parlament sa bude musieť vysporiadať s návrhom, aby sme vyslali do Lotyšska 150 vojakov na výcvikovú misiu a pevne verím, že všetci demokratickí poslanci, ktorým záleží na prozápadnom smerovaní Slovenskej republiky a ktorí si uvedomujú dôležitosť členstva Slovenskej republiky v Severoatlantickej aliancii aj v Európskej únii a to, že je to životným záujmom Slovenskej republiky, budú v tomto prípade hlasovať za. Ďakujem za pozornosť.